Dnešný večer bol naozaj výnimočný. Vediem Fast 50 na Slovensku 4. rok a môžem povedať, že každý rok je tá atmosféra lepšia a lepšia. To, že máme 50 prihlásených, 2 druhé miesta a celkovo 13 ocenených, tak to hovorí samo za seba. Je to veľmi príjemný večer, plný inšpiratívnych ľudí, zaujímavých stretnutí a hlavne visibility pre všetky firmy zúčastnené. Dnešný večer je pre mňa veľmi príjemné stretnutie a možnosť poznať zaujímavé technologické spoločnosti lídrov zo Slovenska.